Pochválený buď Ježíš Kristus. So we also will sign ourselves with the sign of the cross to start the sessions. Túto rannú prednášku začneme prežehnaním. In the name of the Father, mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Amen. Let us be joyful in the presence of the Lord, for the Lord has given us one more day. Radujme sa v Pánovej prítomnosti, pretože Pán nám dal ďalší deň. Are you not happy for this, to receive this gift? Nie ste šťastní, že ste dostali tento dar? Yes. The Lord has great plans for each and every one of us. Pán má úžasný plán pre každého jedného z nás. The Holy Spirit is exhorting us through the psalmist. Duch Svätý nás prostredníctvom žalmistu vyzýva. In Psalm 100. V žalme 100. Make a joyful noise to the Lord. Aby sme s radosťou spievali Pánovi. Worship the Lord with gladness. Aby sme ho oslavovali. Come into his presence with singing. Aby sme s plesaním vstupovali pred jeho tvár. Yes, each time we come into the presence of the Lord, za každým, keď prichádzame do Pánovej prítomnosti, we should be happy. Mali by sme byť radi. We should come out with singing, praying, opening our mouth. Mali by sme k nemu prichádzať s radosťou, so spevom. Because we are in the presence of the living and loving God. Pretože sme v prítomnosti živého a milujúceho Boha. As I told yesterday, yes, the Lord is there with us always. Tak ako som už povedala včera, áno, Pán je s nami vždy. He is in the church. Je prítomný v kostole. He is in his word. Je prítomný vo svojom slove. He is where two or three are gathered in his holy name. A je takisto prítomný aj tam, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v jeho mene. He is in the poor, often the widow. On je prítomný aj v chudobných, v sirotách a vdovách. But above all that, the presence of the Lord is so mighty and so real in the blessed sacrament within the tabernacle. Ale úplne najviac je prítomný v najsvätejšej sviatosti oltárnej v svetostánku. Since the tabernacle is closed, keďže svetostánok je zatvorený, let us not think the Lord is not watching us, seeing us. Tak nemyslíme si, že Pán sa na nás nepozerá. In the book of Sirach 23, v knihe Sirachovho syna v 23. kapitole 19 we read, v 19. verši čítame: Eyes of the Lord are 10,000 times brighter than the sun. The eyes of the Lord. Which verse? 19b. Anyway, you can translate. The eyes of the Lord, Pánov zrak, are 10,000 times brighter than the sun. Je 10 násobne žiarivejší než slnko. Sometimes there is difference in the numbering in the book of Sirach and book of Psalms from English and Slovak book. Niekedy je rozdielne číslovanie medzi anglickou verziou a slovenskou verziou v knihe Žalmov a v knihe Sirachovca. So you yourself find out later where this verse comes. Takže potom vy neskôr si môžete pohľadať, že kde presne v slovenskom písme je ten verš. Even though the number may be wrong, a napriek tomu, že možno to číslo nesedí, the truth is the same. Tak tá pravda je rovnaká. His eyes are 10,000 times brighter than the sun. Jeho oči žiaria 10 násobne viac ako slnko. So he sees everything. Takže on vidí všetko. Even from within the tabernacle he's watching over us. A aj zo svetostánku sa na nás pozerá. He's so happy that we have come into his holy presence. A je veľmi šťastný, že prichádzame do jeho svätej prítomnosti. Lifting your hands and minds to the Lord. A keď pozdvihujeme naše ruky a naše srdcia k Pánovi, united in by his Holy Spirit, zjednotení s jeho Duchom Svätým, we are going to sing praises to the Lord. Budeme spievať chvály Pánovi. The psalmist is exhorting us to do that. Žalmista nás k tomu vyzýva. He's telling, enter his gates with thanksgiving.
On nám hovorí, aby sme vstupovali do jeho brán so vzďaky vzdávaním. Give thanks to him. Aby sme mu ďakovali. Bless his name. Aby sme chválili jeho meno. Yes, whenever we come into the presence of the Lord, this is what we have to do first. A za každým, keď prichádzame k Pánovi, tak toto máme robiť ako prvé. Before extending our begging bowls to the Lord, ešte predtým, ako načiahneme naše prosiace ruky k Pánovi, praying for our intentions, a ešte predtým, ako sa začneme modliť za naše úmysly, let us acknowledge the Lord, who he is to us. Vyznajme, kto je Pán pre nás. He is our God. On je náš Boh. Our creator. Náš stvoriteľ. The creator of the whole universe. On je stvoriteľ celého sveta. He is a loving father. On je milujúci otec. He loves us with an everlasting, unconditional love. A on nás miluje nekonečnou a bezpodmienečnou láskou. He cares for us. On sa o nás stará. He has a plan of welfare about us. A má pre nás dobrý plán. So this is our Lord, and so we have to give thanks and praise to him. Takýto je náš Pán a my ho musíme chváliť a ďakovať mu. Honor, due, adoration, thanksgiving is really due to him. We have to give, you are blessed to give that to him. On si naozaj zaslúži, aby sme sa mu kláňali, aby sme mu zdali úctu a vďaku. If we are really convinced of this truth, ak sme naozaj presvedčení o tejto pravde, let us pray and acknowledge the greatness of the Lord, tak sa modlíme a vyznajme, aký veľký je Pán, in the words of the psalmist, spolu so slovami žalmistu. Let us from the depth of our heart repeat some verses from Psalm 100. A tak z hĺbky nášho srdca poďme teraz spoločne sa pomodliť slova žalmu 100. Jasaj na chválu Pánovi, celá zem. Jasaj na chválu Pánovi, s radosťou slúžte Pánovi. S radosťou slúžte Pánovi. S plesaním vstupujte pred jeho tvár. Vedzte, že náš Pán je Boh. Vedzte, že náš Pán je Boh. On je náš stvoriteľ. A jemu patríme. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Vstupujte do jeho brán s piesňou chvály. A do jeho nádvorí s piesňami oslavnými. Chváľte ho a velepte jeho meno. Chváľte ho a velepte jeho meno. Lebo Pán je dobrý. Lebo Pán je dobrý. Jeho milosrdenstvo trvá na veky. Jeho milosrdenstvo trvá na veky. A jeho vernosť z pokolenia na pokolenie. A jeho vernosť z pokolenia na pokolenie. Yeah, let us repeat, for the Lord is good. Áno, ešte raz si to zopakujme, lebo Pán je dobrý. Lebo Pán je dobrý. Jeho milosrdenstvo trvá na veky. Jeho milosrdenstvo trvá na veky. A jeho vernosť z pokolenia na pokolenie. A jeho vernosť z pokolenia na pokolenie. Yes. So what we prayed coming from the depth of our heart, to, čo sme sa teraz modlili z hĺbky nášho srdca, we are really going to do it. Tak to naozaj budeme robiť. We are going to act upon it. Budeme podľa toho konať. The word of God should elicit in us a response of faith. Božie slovo by nás malo povzbudiť k reakcii viery. We realize that we need to make a joyful noise to the Lord. Teraz sme si uvedomili, že máme jasať na chválu Pánovi. Worship the Lord with thanksgiving. Že ho máme oslavovať a vzdávať mu vďaky. Worship the Lord with gladness. Že ho máme oslavovať s radosťou. So let us thank the Lord and his gates, the gates of this holy church, praising, thanking the Lord. Takže vstupujme do cez bránu tohto chrámu s radosťou a s chválou. Why should we praise and thank the Lord?
Prečo by sme mali Pána chváliť a ďakovať mu? For the Lord is good. Za to, že Pán je dobrý. His steadfast love endures forever. Za to, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. And his faithfulness to all generations. A za to, že jeho vernosť trvá z pokolenia na pokolenie. So let us join with the heavenly choir. A tak pripojme sa k nebeskému chóru. Singing a song of praise and worship to the Lord. A zaspievajme pieseň chvál a vďaky Pánovi. Obliged to keep praising and thanking the Lord all the time. Áno, stále máme chváliť Pána a ďakovať mu. In the book of Lamentations, v knihe nárekov, chapter 3, v
3. kapitole, 22 and 23 we read, vo veršoch 23 a 24 sa píše, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Sú to verše 22 a 23. Láskavosť Pána, že nám nie je koniec, veď jeho milosť nepomíňa. Obnovuje sa každým ránom, veľká je tvoja vernosť. Yes, they are new every morning. Áno, každé ráno sa obnovuje. Great is his faithfulness. A veľká je jeho vernosť. So we have started a new morning. Takže začali sme nové ráno. A new day. Nový deň. It is gifted from the hands of the Lord. Ktorý sme dostali z Pánových rúk. And the divine Lord word says, a Božie slovo nám hovorí, every day his love is new. Že jeho láska je nová každý deň. What a good news. Aká je to dobrá správa. Today I can experience the love of the Lord much more than yesterday, deeper than yesterday. To znamená, že dnes môžem zakúšať jeho lásku ešte oveľa viacej ako včera. Because the Lord is promising that. Pretože Pán nám to sľubuje. He will not give us empty promises. On by nám nedával nejaké prázdne sľuby. So let us claim that promise. Takže vyznajme to, tento prísľub. Lord, your word says your new love is new every morning. Pane, v Tvojom slove hovorí, že Tvoja láska je nová každý deň. So fill me with your love in a deeper way, in a new way today. Tak naplň ma dnes Tvojou novou láskou, hlbšou, ešte hlbším spôsobom ma naplň Tvojou láskou. But at the same time, there can be blocks for us from experiencing this love. Ale zároveň možno, že v nás sú nejaké prekážky, ktoré nám bránia v prežívaní tejto lásky. So in verse 40, takže v 40. verši, the Holy Spirit is exhorting us, nás Duch Svätý vyzýva, let us test and examine our ways. Prezrime svoje cesty, preskúmajme a vráťme sa k Pánovi. Let us return to the Lord. Vráťme sa k Pánovi. Suppose we are going in the wrong direction. Predstavte si, že idete zlým smerom. We will grow up in darkness. A dostanete sa do nejakej temnoty. Because the Lord has said. Pretože Pán povedal. In John 8:12. V Jánovi 8:12. I am the light of the world. Ja som svetlo sveta. Those who follow me will not walk in darkness. A tí, čo ma nasledujú, nebudú kráčať vo tme. They will have the light of God with them. Budú mať pri sebe Božie svetlo. Yes. If you are not experiencing the love of the Lord, a ak my necítime Božiu lásku, not experiencing his faithfulness and mercy in our life, ak necítime jeho milosrdenstvo a jeho veľkosť v našom živote, if we feel God is away, distant, at a distance from us, ak máme pocit, že Boh je nám vzdialený, it is not because of the fault of the Lord, tak nie je to Pánova chyba. As the sun is rising every day, tak ako slnko vstáva každý deň. But every day we do not get the same brightness. Ale nie každý deň máme rovnako slnečný. The dark clouds block that. Niekedy to slnko zatemnia tmavé mraky. So every day the Lord's love is there. Pánova láska je tu každý deň. And the loving Lord, merciful Savior is wanting to fill our hearts more and more in a deeper, new way with his love each day. A náš milujúci Pán, náš milosrdný Spasiteľ chce každý deň naplňať naše srdce novou a novou láskou. But for us to experience that wonderful love of the Lord new day, new way each day, ale preto, aby sme mohli každý deň novým spôsobom zakúšať túto úžasnú Pánovu lásku, I have to remove the clouds of sin, doubts, confusion, hurts. Musím odstrániť tie mraky hriechu, pochybnosti a nejakých starostí, trápení, zranení. That is why the Lord is exhorting us. Preto nás Pán vyzýva. Let us test and examine our ways. Aby sme si prezreli svoje cesty a preskúmali ich. And turn to the Lord. A vrátili sa k Pánovi. And each day the Lord is giving us for that purpose.
A práve pre tento účel nám Pán dáva každý deň. Many of us have been saved from some many dangers. A mnohí z nás boli veľakrát zachránení pred nejakým nešťastím alebo hrozbou. And yes, maybe some incurable disease, we got healing from the Lord. Možno, že sme od Pána dostali uzdravenie z nejakej nevyliečiteľnej choroby. We were saved from some accidents. Alebo sme boli uchránení, zachránení pred nejakým nešťastím. Why did the Lord save us? A prečo nás Pán zachránil? Why do the Lord continuously giving us lifespan, extending our lifespan? Prečo Pán stále predlžuje náš život? There is a purpose behind. Má to nejaký zmysel. The Holy Spirit is reminding us of that. A Duch Svätý nám to pripomína. Through the psalmist. Ústami žalmistu. In Psalm 56. V žalme 56. Verse 14. V 14. verši. Lebo Ty si mi život zachránil pred smrťou a nohy pred pádom, aby som kráčal pred Bohom vo svetle žijúcich. Yes. He has saved us from death and from some dangers, some calamities. On nás zachránil pred smrťou a pred nebezpečenstvom, pred nešťastiami. In order that we may walk before God. Preto, aby sme kráčali pred Bohom. In the light of life. Vo svetle žijúcich. Jesus is that light. Ježiš je týmto svetlom. I am the light of the world. Ja som svetlo sveta. So let us test, examine our ways and return to this Lord. A tak prezrime a preskúmajme naše cesty a obráťme sa k Pánovi. If there is anything in our life which is not pertaining, which is not fit to be in the light of this life. Ak je v našom živote niečo, čo sa nezhoduje s týmto svetlom žijúcich, let us decide to give it off, shed it off from our lives. Tak sa rozhodníme, že to odstránime z nášho života. It is when we hear the word of God, we understand our mistakes. Vtedy, keď počúvame Božie slovo, tak si uvedomujeme naše chyby. So the psalmist is telling, takže žalmista nám hovorí in 119, v žalme 119, 130, vo verši 130. The unfolding of your words gives light. It imparts understanding to the simple. Výklad tvojich slov osvecuje, maličkým dáva chápavosť. Yeah. It's only when we hear or read the word of God we understand our mistakes. Len vtedy, keď čítame alebo počúvame Božie slovo, si môžeme uvedomiť naše chyby. The divine word sheds God's light into our life. Božie slovo osvecuje Božím svetlom náš život. So as we prepare to listen to the divine words, takže keď sa pripravujeme na počúvanie Božieho slova, let us ask the intercession of our Mother Mary, poprosme Pánu Máriu o jej príhovor, to be with us, aby bola s nami, ask Holy Spirit to enlighten our mind, poprosme Ducha Svätého, aby osvietil našu myseľ. Let this humble mother of ours, nech táto naša pokorná matka, be an example for us that we may be humble enough to receive the divine wisdom into our lives. Je pre nás príkladom, aby sme aj my boli natoľko pokorní, aby sme mohli prijímať tieto Božie slova. Asking for her powerful intercession, Poprosme o jej mocný príhovor. Let us sing a hymn to our Mother Mary. A zaspievajme nejakú pieseň našej Pane Márii.